Aký je rozdiel medzi alkoholikom a narkomanom? Toto si veľa ľudí kladie, takúto otázku, lebo však keď chodím na pivo, tak určite nie som není zle tak na tom, jak ten narkoman. No, ale sviete div se, proste si na tom možno ešte horšie než on. Pretože čím je droga deštruktívnejšia, čím má droga väčší dopad na psychiku, čím má droga väčší dopad na život, tak tým skôr to tá osoba začne riešiť. Takže podľa mňa najväčšiu nevýhodu majú ľudia, ktorí hulia marihuanu alebo fajčia marihuanu, pretože on sa takto usmieva a prečo by to bolo zlé? No preto, že nedokážeš bez toho žiť a preto, že vlastne ty keď sa zhulíš, tak sa ti zmení tvoj stav bytia, tvoj stav reakcií, to všetko sa ti zmení a zrazu ty si myslíš, že to je OK, ale zrazu už to nie je ten chlap, ktorého si tá manželka zobrala. Tak preto. A keď toto robíš deň čo deň a rok čo rok, tak samozrejme tvoja manželka, alebo ja neviem, kto si, čo si, tak tvoji príbuzní si vytvoria spoluzávislosť na tomto tvojom chovaní, na tomto tvojom správaní a pre nich, keď nebudeš mať marihuanu, alebo nebudeš mať alkohol, alebo nebudeš mať lieky a pervitín, tak pre nich, pokiaľ majú s tebou žiť, tak pre nich bude lepšie, keď si pôjdeš dať, choď si dať, lebo sa s tebou nedá. Choď si, prosím ťa, nalejte mu za jeden, lebo on je strašne nervózny. Choď si dať šlúka, lebo ty si úplne nesústredený, neviem čo. Tak toto sú dôvody, prečo vám to začnú akceptovať vaši spoluzávislí, vaši príbuzní, blížni, milenci, manželia, čo ja viem kto. Takže droga, čím väčší dopad má, čím deštruktívnejší dopad na život má, tak tým skôr ju začneš riešiť. Preto sú znevýhodnení hen takí mariškári a takí, čo zneužívajú lieky, Tramal, Xanax, proste všelijaké tieto benzodiazepiny. Takže alkoholik. Dalo by sa povedať, že alkoholik je alkoholikom, keď má doma povinnosti a neplní si ich. Spolieha sa na to, že to urobí žena a v podstate on si povie, že veď ja som od 6. do 2. robil, ja som bol v práci a teraz idem do krčmy na jedno pivo. Ja si ho zaslúžim. Mám na to nárok. Dobre, však choď, jasné, že však odrobil si 8 hodín, veď dobre, jasné, proste nebudem ti brániť. Lenže čo ak to pivo nebude iba jedno, ale budú dve a potom budú 3, 4, 5, 6, 7 a príde o 8 večer. Tak vtedy to ešte stále to je to v pohode? Nie, pretože z jeho strany bolo povedané, že ide na jedno pivo. No ale bol tam na ďalších 5 pív. To znamená, že celú dobu, čo tam on sedel a riešil politiku a náboženstva a neviem, či aké to nezmysly, tak medzi tým sa jeho manželka musela starať o deti. Ona je na materskej a ona sa musí starať o deti. Normálne fyzicky a interagovať s deťmi. Zaujímať sa o ne, vyvíjať ich, viesť ich nejakým spôsobom k dospelosti. A tento alkoholik, alebo tento chlap ide do roboty a za to, že bol v robote, si môže dať jedno pivo. Ale nedá si jedno pivo, dá si ich neviem koľko, pretože tam sa o deti stará žena. Takže a keď žena je na materskej, tak ona je s deťmi a potom keď príde manžel, ktorý by mohol byť potom s deťmi, tak nie, on nepríde. Ona musí byť s deťmi a za to, že bola s deťmi, nemôže ísť na jedno pivo, pretože by ostali samé. Nemôže si ich proste, môže si dať doma, ale už to je nevhodné. Treba mať suchú domácnosť, pokiaľ máte fakt, že deti.
No dobre, nebudem tu moralizovať, proste treba nájsť nejakú hranicu. Fakt, že nech si tie deti potom konec koncov si oni vyberú, či budú alkoholici, narkomani, proste my to neovplyvníme. Akože čo je v našich silách, to môžeme spraviť, preto to tu hovorím. Takže pokiaľ máš doma alkoholika, ktorý kašle na povinnosti, treba sa od takéhoto človeka držať čo najďalej. Pretože on je v citovom vzťahu s deťmi, on je v citovom vzťahu s vami a on je samozrejme v citovom vzťahu aj s alkoholom. Takže pokiaľ je kvôli alkoholu v krčme, tak on sa stará o tamten citový vzťah, nie o ten s vami. Nie, o ten s jeho vlastnou rodinou. Takže v tom prípade si ten človek vybral si, dáva najavo, čo si vybral, čo uprednostňuje a podľa toho by ste sa mali vyzariadiť. Takže moje osobné odporúčanie je odstrihnúť tohto človeka a proste bude sa venovať deťom, bude sa venovať mne, alebo nech ide teda do krčmy bývať. Nech ide do pivárne proste. A pokiaľ nemáte na výber, že proste, že donese peniaze a máte aspoň kľud od neho, že nech je tam teda, lebo však pokiaľ si nevypije, tak sa s ním nedá. Tak v podstate aj toto môže byť spôsob, akým sa dá proste presurfovať tá ťažká situácia, keď ste sama, keď ste na deti sama. Takže v podstate berem aj toto, súhlasím s tým úplne. Takže narkomani, to isté. Proste ten už keď sa raz rozhodne, že bude fetovať, že feťak, akože niektorým ľuďom to nesadne, že oni si dajú a zistí, že čo si zle, že to bolo divné, proste strašne, až moc, že No, tak keď sa človek rozhodne, že bude fetovať, alebo že doslova, že dostane chuť sa nafetovať, lebo vie, čo to je, alebo že je v tom, tak on keď dostane tento craving, toto volanie, to sa volá, že volanie, to ma volá, tak idem za tým, ono ma to volá, ono ma to ťahá, ono ma to láka, tak on proste za tým ide. A jemu je jedno proste, že čo si vymyslíte, jemu je jedno proste, že na ňom budete čakať, je jedno, že čo si o ňom budete mysleť, proste on to nejak uhrá. A tieto veci budem riešiť a tieto veci sa riešia až keď sa vybaví droga, až keď sa vybaví pervízin. Až keď ho vybavím, tak potom to môžeme riešiť. Proste tam je zase citový vzťah s drogou aj s vami. Vy ste v citovom vzťahu s ním, on s drogou, on kvôli tej droge proste sa na vás vykašle. On sa nevykašle na drogu kvôli vám. Nie, to tak není. On sa vykašle na vás kvôli droge. A toto je vlastne spoločné, čo má narkoman s alkoholikom. Takže v tomto sú si rovní, že proste jediné, čo týchto dvoch ľudí spája, je závislosť. Proste sú ochotní kvôli tomu si nehať poškodzovať život vlastne tou drogou. Narúšať proste chod, narúšať vzťahy, narúšať puto s deťmi, naruší mu to všetky veci, proste odumierajú mu bunky, lebo neviem, či viete, jak funguje a pôsobí alkohol na mozog, lebo sa hovorí, že keď piješ, tak ho sprostievaš. Dobre, teraz troška odbočím. V podstate, keď piješ, tak väčšinou mozog to tak má spravené, že keď stráca napríklad motoriku, proste keď je strata motoriky, výslovnosť, prestane artikulovať, proste prestane vidieť normálne. Tieto všetky veci, to sú všetko zmysly, napríklad ústami sa dokážem brániť napríklad pre nejakou zverou, že zakričím, upozorím na seba. To sú veci, ktoré ma majú chrániť. To, že dokážem bežať, proste to, že dokážem vyliesť, to, že dokážem vidieť konár a skočiť naň a že ho dokážem zaostriť, to sú všetko veci, ktoré mi majú pomôcť prežiť. A vlastne, ja keď sa opijem, lebo alkohol je opiát, ja keď sa opijem, tak o tieto veci prídem. A mozog má reflex, ktorý
začne zabíjať neuróny, aby sa ten mozog pomalinky zmenšoval. A v podstate ten mozog sa zmenšuje, akože ja to teraz fakt, že urýchlim, že jasné, že sa nezmenšuje takto, ale postupom času sa ten mozog zmenší natoľko, že ten človek vyzerá, že je sprostý. Že osprostel proste. Že tá osobnosť, ktorou bol, ako keby niekde odišla. Proste ostal úplne len taký nejaký základ, áno, nie a hotovo. Rieši len blbosti, je úplne plitky, proste žiadne emócie, žiadne hlbšie veci, proste žiadne zamyslenie, nič. A toto spôsobí to, že vlastne mozog začne umrtvovať neuróny a vlastne tento reflex má pomôcť k tomu, vlastne predstavte si takto hlavu a lebku. A v tej lebke je mozog. No a ten mozog je zhruba takto od lebky, kol dokola. Vlastne on tam akoby takto pláva. A vlastne, keď ja strácam motoriku, tak vtedy dochádza aj k mnohým úrazom, bachnem si ruku, kopnem do niečoho, potknem sa, pádnem na hlavu. Proste, keď som opitý, tak nedokážem v podstate ani kráčať normálne a vtedy hrozí, že padnem. No a tento mozog, vlastne on jak pláva v tejto tekutine, tak on jak začne zabíjať tie bunky, ten mozog sa zmenšuje a vlastne vtedy si môže dovoliť, on sám seba chráni, aby sa vlastne keď spadnem takto na hlavu, tak aby ten mozog hneď nenarazil do lebky, ale aby mal priestor proste na tie pády. A vlastne to je taký vedľajší produkt toho, že ja sa chodím zabávať niekde do krčmy, Takže na toto treba dávať veľký pozor, pokiaľ váš manžel osprostieva, tak je to presne kvôli tomuto. Proste jeho mozog očakáva najhoršie. Jeho mozog sám seba začal chrániť a v podstate začal odrezávať, odstrihávať všetky emócie, vedomosti, skúsenosti, ktoré sú mu v podstate na nič. On potrebuje prežiť, ten mozog. Takže a toto isté sa deje aj s narkomanom. Proste narkoman užíva napríklad mesiac, 2, pol roka, rok, vtedy to je fakt, že fajn. Proste ono sa dá akože ešte čerpať z tých zásob vlastne. O tom si povieme v ďalšom videu, najradšej by som to povedal teraz, ale v ďalšom videu proste vývoj, schopnosti, to všetko. Takže narkoman tiež svojím spôsobom osprostieva, pretože napríklad keď ja budem takto cvičiť biceps, tak jasno, že ten biceps bude vidno na tom bicepse, že stále niečomu čelí, že tú ruku fakt používam, že tá ruka sa fakt snaží, tá ruka je fakt užitočná. Že proste my, keď nepoužívame veci, tak nám začnú odchádzať a chátrať. Napríklad zuby odchádzajú narkomanom, začnú im hniť, začnú im odpadávať proste preto, lebo oni nežujú potravu. On nič nežuje aj 3-4 dní. Možno fakt, že keď aj niečo zje, tak normálne má rozrezaný jazyk z toho. Normálne z obyčajného rohlíku má rozrezanú celú ústnu dutinu, proste tak nepríjemný pocit, že oni nežujú vlastne a vlastne keď si takto poťukáte po zuboch, tak cítite vlastne ten kontakt, ten dotyk, to všetko. A to znamená, že ten zub je vlastne napojený ako keby na nervy, lebo však tu sú nervy, tu sú niekde nervy, tu a tu, alebo tu a tu. Väčšinou jeden býva na sanke, ale niektorí majú aj 2. A tak vlastne táto horná sanka je napojená na tieto vývody a spodná na tieto vývody. Tu si dokážete nahmatať taký kopček. No, preto je nebezpečné si sem dávať piercing, lebo tu sú tiež nadočnicové nejaké vývody nervové na túto mimiku. No, takže jemu začnú vypadávať zuby, začnú mu plesnivieť, začnú mu hniť, pretože tým, jak takto stláča tie zuby, tak vlastne tu vytvára proste to sú nervové zakončenia v podstate v zuboch, preto bolia zuby jak hovedu, lebo to sú nervové zakončenia. A
ten zub vlastne vysiela signál, že treba živiny, lebo proste žujem. No a on potrebuje byť pevný, potrebuje byť zdravý. Tak kvôli tomu, že on tie zuby nepoužíva, nežuje, mu začnú hniť. A takisto je to aj s jeho svalovou hmotou. Proste vyzerá, aké by bežal 40 rokov maratón. Jeho mimika, vlastne on stratí jemnú mimiku. On sa akože nedokáže proste normálne upokojiť a normálne tváriť. Proste on tu má úplne celé zle. Že vlastne jeho telo, ono má svalovú pamäť, telo má svalovú pamäť, ktorá napomáha vlastne tomu bežnému chodu, lebo keby som musel rozmýšľať a riadiť celý tento pohyb, proste toto, keby som to musel akože, že toto, čo robím s rukami, s nohami, proste, keby to všetko musím riadiť, tak by som nemal priestor zase na iné veci v tej hlave. No a vlastne svalová pamäť, ona si to ako keby zautomatizuje a on si to zapamätá. Takže na narkománovi je vidieť, že bol narkomán alebo že bol v drogách aj 10 rokov potom, čo abstinuje. Proste, keď 5 rokov fetuje a potom 10 rokov abstinuje, tak bude to na ňom vidno. Proste to tá svalová pamäť, to je vlastne nervová sústava je poškodená. Nervová sústava sa poškodí a následne po nej prichádzajú už aj toxické psychózy, ktoré môžu zostať normálne, že zostanú vám. Takže dobre, na budúce sa pokúsim aj priamo pre narkomanov urobiť video, akože z vlastných skúseností, nejaké tiež spôsoby, typy, triky, rady, že ja viem, že to nie je ľahké byť závislý, pretože ja sám mám vytvorenú závislosť a nie je to síce nič, že špeciálne, alebo že nejaký defekt, ale tá závislosť má ako keby schopnosť si prepožičiať vaše ja alebo vašu identitu a ona ju začne tam ako keby zakotvovať do nejakej činnosti a tá činnosť sa proste, na tej činnosti sa stanete závislí. Takže keď vás začne baviť box alebo začne vás baviť práca, tak tá závislosť sa vám preniesie do toho. Proste, no dobre, to odbačam. Takže, a v čom nie si podobný, v čom si není podobný alkoholik s narkomanom, to bola ešte tá druhá ona. A to je to, že alkoholická, akože tá kariéra alkoholická je doslova na nič hodná. Proste je na nič hodná. Na nič hodná, fakt. Proste havárie kvôli tomu vznikajú, keď sa sadne opitý. Smrdí od alkoholu, chodí, poviem to tak normálne, ľudovo, chodí domov, dajme tomu, že chodí došťatý, pretože jemu na tom nezáleží. Však ja som potreboval sa vyšťať. A možno, že už aj fyzické násilie je doma, proste na deťoch, na žene, vyhražanie, hanba, robí hanbu, proste keď sa opije, tak má opicu, samozrejme na druhý deň nič neurobí. No a samozrejme to potrebuje zas výražaka, tak si proste pôjde dať a zas začína kolobeh. Takže toto robí alkoholik. Doslova alkoholik. Proste keď ho to začne baviť a už prepadol do alkoholizmu, tak toto robí alkoholik. Proste prokrastinácia, nič, proste na nič hodník. A potom je tu narkoman a to je zase pravý opak. To sú ľudia, ktorí sa obracajú, proste celú noc fičí, celú noc ide, vybavuje, rieši, ten narkoman má proste, všetko ti dokáže opraviť, proste pomôže ti, hento ti zanese, hen tam behne, hento ti proste
každý deň môžu mať okolo 200, 300, niektorí, keď sú šikovní, aj 500 eurové obraty, aj 1000. Proste povedz si, ja ti to vybavím, ja ti to donesem, ja ti to zariadím, proste daj sem, ja ti to opravím. Proste nedebatujú, idú. Toto sú narkomani. Proste taký človek je 3 križovatky pred tebou na ceste, keď ideš na ceste. Ty pozeráš tu, teraz doľava, doprava a on už vie, čo bude na druhej. Takže v tomto je rozdiel. V tomto je veľký rozdiel medzi narkomanom a alkoholikom. Ale čo majú spoločné je v podstate alkoholizmus a narkomania sú v podstate ako keby 2 kategórie, ktoré zahŕňajú určité návyky, určité spôsoby bytia, samozrejme jak aj narkomani. Ale to, čo majú spoločné, je to, že sú narkomani obidvaja. A mánia je v podstate záľuba, sklon, proste nutkavé, nejaká mánia, proste manické správanie napríklad baví ma, keď si vypijem, tak ma to baví, proste je to super. A napríklad na pervitíne ťa baví proste, že všetko ti ide, nemusíš nad ničím prieť, všetko ti ide. Na všetko, čo sa pozrieš, všetko, čo chytíš do ruky, to všetko to dokážeš pochopiť a opraviť. To ti uvoľňuje toľko serotonín, poznávaciu funkciu, proste, ktorú si hromadil celý život. Proste on ti toto uvoľňuje. Takže pervitín dokáže aj veľa dať, ale samozrejme to je hranica, ktorá sa podľa mňa nikdy neprekračuje. Keď si mladý chalan a nikdy si nemal pervitín, tak toto je hranica, teraz ma dobre počúvaj, toto je hranica, ktorá sa nikdy neprekračuje. Pretože tu keď prekročíš, tak je na 95% pravdepodobné, že to začneš robiť. Že sa to nejakým spôsobom stane tvojou súčasťou proste. Ty nebudeš vedieť, čím to je. Ale keď to zistíš, tak už to bude celé zlé. A alkohol, napríklad pervitín je v tomto zlý, zradný, že tam neexistujú nejaké experimenty do úvahy proste. No ono to tak umocní tvoju osobnosť, že si to ty a vieš, že si to ty, ale 100-násobne ty všetky tvoje vlastnosti, prednosti, to všetko vyjde na povrch a ty normálne znovu to vidíš, jak keď si mal 12 alebo 10, že čo si zle, že fakt, že ty koko, že normálne uvidíš všetky svoje schopnosti na 130%. A alkohol, ten keď vyskúšaš, tak si povieš, že čo, po 5 rokoch si dáš, zás ďalších 5 rokov, zás ďalších 10 rokov. Proste nepotrebuješ to. Alkohol je v tomto zase taký, že hej, proste sú tvrdé drogy a mäkké. Takže alkoholici majú spoločné s narkomanmi ich narkomániu. Obidvaja narkóza, narkotické stavy. Narkóza je doslova stav podobný bezvedomiu. Alebo narkóza proste. Alkoholik bude piť, ale keď už sa jedná o alkoholika, tak bude piť, že proste kým neodpadne, úplne, že odpadne. Do narkózy, doslova do narkózy. Tak ja osobne by som si ho trúfal nazvať narkomanom. A takisto feťak, alebo narkoman je narkomanom, pretože jemu sa neľúbi ten stav, že on ide 3 dní, 4 dní, že 4 noci nespal, 5 noci nespal. Sú aj takí, že 15 noci, 13 noci, tak. Že nespíš, že to, že ide 4 dní, to není to. Preňho je dôležitá tá narkóza, že on si dáva ten pervitín, aj keď mu už neúčinkuje, aj keď mu už nešlape. On si dáva ten pervitín aj tak.
Pretože on vlastne potrebuje vyčerpať tie baterky, mentálne, fyzické, on ich potrebuje. Niektorí feťaci normálne spia za pochodu, proste čaká niekde alebo niečo a normálne zaspí, alebo on sa zobudí a proste takto. A normálne zase takto je a zaspí. A zase toto robí. A normálne takto rozpráva, ale proste normálne ho takto vypne. A normálne, toto sú fakt, že doslova mikrospánky, toto je fakt, že volanie o pomoc mozog už potrebuje sa vyspať. A ten feťak, on si bude ten pervitín dávať, až dokým nebude úplne na nule. A vtedy narkoman, ktorý vyfetoval čo ja viem 3 kubiky, alebo 2 kubiky za 3 noci, za 4, láhne ako kabela a presne tento stav. Tento stav je proste úplne, že suprový, lahnúť si do postele, vypnúť, oddychnúť si po 4-5 dňoch v kúse, keď ideš. To je úplne to isté. Takže obidvaja sú to narkomani, Takže ďakujem za pozornosť. Budem rozoberať viac túto narkomániu, tento alkoholizmus. Skúsim akože aj do takých nejakých biochemických edukácií, akože že by som nejak skúsil školiť alebo popísať vlastne, že akože na nejakej chemickej úrovni, že čo s čím spúšťa, čo s čím súvisí, čo a prečo. Proste jak to súvisí s nami, s našimi inštinktami, lebo pervitín je priamo napojený na ľudí, akože je priamo vytvorený fakt, že pre človeka, originál pre človeka. Proste keby sa, ja osobne si myslím, že keby sa vedel nejak ten pervitín, že dať do nejakých množstiev, do nejakých, ešte s niečím, možno s nejakými hubami vzácnymi, alebo s niečím proste nejak, tak by to podľa mňa bol veľmi akože úžasný liek a prostriedok proste proti demencii. Fakt, podľa mňa by sa s tým dala liečiť demencia. Fakt, podľa mňa hej. A proste priamo to stimuluje mitochondrie, priamo to stimuluje, čo ja viem, fakt, hormóny, inzulíny, všetko. Naozaj akože by sa to dalo využiť. Alkohol to sa nedá využiť nejak, to možno, že v cukrárstve alebo kde. Proste pralinky z toho robiť. Ale akože pre nejaký rozvoj človeka určite nie. A drogy samozrejme majú vždycky čím väčšie množstva, tak tým väčší dopad. Takže ďakujem za pozornosť, už ma boli huba a viac takýchto nejakých postrehov a osobných skúseností, samozrejme osobných skúseností. Sice tie videá sú není úplne dokonalé a úplne že súprové, pretože ja si takto dám kameru, sadnem si nariť a proste poviem, čo mi beha po rozume. Pretože keď diskutujeme niekde vonku, tak fakt, že mám čo povedať. A rozhodol som sa, že prečo sa o to nepodeliť. Tak ospravedlňujem sa za celkovú túto režiu, za toto všetko, proste je to viac menej moja improvizácia. A jedného dňa, keď budem mať 50, 60, sa sem kliknem a budem sa pozerať na to, jak som sa snažil. Takže dovidenia a nezabudni dať like a odber, pretože ja si tú hubu nebudem drať nadarmo. Prosím, dávaj.